Jedným prstom. No a teraz si ho zvýmnite, ako chcete. Ready? Start. Áno, odštartoval. A ideme prvým obratom. Prvý obrat je vynikajúci. Dáme tam hudbu. Nech to znie. Pneumatika, opakujem, 220 kg to má. Není to až také ľahké, ako si niekto myslí. Poď! Takže štvrtý pokus. Ideme na štvrtý pokus, zatlieskame Novozamčanovi. Keď už neprišiel od tebe, nechce tu pán Kiš. Poď! Dva obraty, ešte vynikajúce dva obraty pôjdu. Ešte posledný pokus. Novozamčana, poďme. Poď, nepustím! Vynikajúce. Ďalší súťažiaci. Áno. Vynikajúci. Poď, Mišo, poď! Poď! Všetci dnes tu, Nový Zámok. Poď! Poď! Čo hovoríš? Výborne, poď! Takým sa dneska rozborom. Poď! Mamut. Komárna, ktorí sú z Trnavy, ktorí sú z Bratislavy. Výborne, poď! Z Nových Zámkov. Poď! Vynikajúce, zatlieskame Novozamčanovi. Poď! Vynikajúce, za 1 minútu bude mať asi... Poď ešte! Mladíka, poď! Mladíka, poď! Poď, hore! Poď! Ešte! Poď! Ešte máme do minúty 15 sekúnd. Poď! Dolo! Dobre, stop. Vynikajúce, Mirčo. Je to Mišo. My sme tu doma Nové Zámky, koná moc na vás.